posledný deň v roku, chce každý stráviť v duchu zábavy a v dobrej nálade. V pôvodnej tradičnej kultúre Slovenska sa poslednému dňu v roku nepripisoval zvláštny význam. Silvester sa slávil len zábavami mládeže na priatkách a zábavami dospelých v krčme. V súčasnosti prebiehajú silvestrovské oslavy v kruhu priateľov, na zábave, na námestiach a ich súčasťou je kolektívne vinšovanie o polnoci, hlučná zábava a prejavy neviazanej veselosti. Prvej a doteraz poslednej silvestrovskej oslave v Žarnovici sme dali priestor v našej relácii pred 2 rokmi. Dnes sa vyberieme na silvestrovskú oslavu v roku 2010. Samozrejme, aj Vladimír aj Kliške. Aj 31. decembra 2010 veľa z nás vyšlo do ulíc a prišlo stráviť posledné chvíle starého roka v kruhu svojich priateľov a známych. Stalo sa tradíciou, že naše mesto organizovalo pre domácich i pre cespolných silvestrovsko-novoročné podujatie.
pred 12 rokmi začalo o 23. hodine na začiatku Májovej ulice pri novom mestskom trhovisku. V programe nazvanom Silvestrovská show vystúpila hudobná country skupina Ranch a DJ Rudes. Všetci prítomní sa dostali do tej správnej silvestrovskej nálady, ku ktorej prispel aj punč či varené víno. Priestor pred kamiónom, v ktorom účinkujúci zabávali prítomných, sa pred polnocou zaplnil. Strieľajúce šampanské, ohňostroj a petardy dávali prítomným znamenie, že to už máme očakávaný nový rok. Na podujatí sa všetci dobre zabávali a verili, že sa v takom hojnom počte opäť stretnú o rok. Švietne sa bavíme, švietne, bardzo fajne. Dobre. Určite sem prídeme na budúci rok. Mohlo byť troška väčšie, ale tak keď nie je to priestranstva, tak je to dobre. Neviem, no, zaplnia sa to tu, nálada graduje, myslím, že dobre je to tu. No ja sa zabávam akože super, sme tu všetci spolu pokope, s námi, nemá to chybu, ohňostroj, šampanské, podľa mňa sme vstúpili všetci dobrou nohou do ďalšieho roku 2011. Nemám k tomu viac čo dodať. Výborne, dobrá kvalita, dobrý hlas, počasie vynikajúce, zvuky stereo, video, tie mono stereo, no pýtaj sa ďalej. Vážení priatelia, takže mi dovolte sa vám prihovoriť a odpočítať posledné sekundy, pretože 59, 60, nový rok, želám vám všetko dobré v novom roku 2020. A super, a máme tu nový rok, a kde je tá streľba pre Boha živého? Strieľame, prebíjame si. Sa vám všetky darí, najlepšie, čo najlepšie. Pán primátor, ja to mám vás rovne, teda flaško myslím, ale jeme. Dobre, super, takže nech žije Vinco, Kicito, Vinco. Nech žije ten šťastný a teda nech je šťastný a nový rok. Dobre, vidíte, že to je na to, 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 že to
Let me control your body.